Českého lva za nejlepší kameru získává Dušan Husár a Miro Remo Remo. za dokumentární film Raději zešílet v divočině. Srdečně gratuluju. Je váš? Gratuluju. Gratuluju. Dobrý večer. Tak ďakujeme samozrejme veľmi pekne Akadémii a všetkým producentom, ktorí sa na to film podielali. Ďakujem veľmi pekne Mirovi. Ďakujem Frantovi a Ondrovi za to, že sme mohli s nimi stráviť čas na tomto výnimočnom filme a dokumente, ktoré sme mohli stráviť a čas s nimi. Ale chcel by som trochu upriamiť pozornosť na kultúru na Slovensku, lebo je v katastrofálnom stave a kultúrne centrá aktuálne zažívajú to, čo sa vlastne dá prirovnať ku koncu. Skončilo im financovanie minulý rok a aktuálne sa deje to, že 33 centier na Slovensku pravdepodobne skončí tento rok. Tak ak môžete, dá sa aktuálne pomôcť, je tam zbierka. A budeme veľmi radi, ak slovenská kultúra trochu ešte vydrží. Ďakujeme. Tak len krátko. Veľmi pekne ďakujem. To, že to mohlo byť také krásne a magické, bolo preto, lebo sme to robili s magickým štábom, s magickými ľuďmi, ktorý jeden z nich už medzi nami není. Ale aj to je život. Ďakujem veľmi pekne, Franto. Čau!